Vítajte pri dnešnom videu. Dneska sa pozrieme na orientáciu na mape. Začneme, ako sa označujú svetové strany na mape. Nahor je vždy sever, oproti nadol je juh. Naľavo je západ a napravo je východ. Toto je konkrétne mapa juhovýchodnej Kanady, na ktorej máme väčšinu mapy pevninu. Pevnina je označená zelenou a postupne ide do hneda. Zelená je väčšinou nížiny na mape a tá do hneda sú pohoria, hory. Tou modrou farbou vo vnútrozemí takto sú jazera a tá modrá, čo je tuto pri pevnine, takto sú oceány, zálivy, prielivy a moria. A sú tu aj ostrovy. Toto je najväčší ostrov v Kanade, Newfoundland. A tieto oranžové bodky, čo tu sú, tak to sú veľké mestá. A tieto červené čiary, tak to sú diaľnice a významné cesty. To je na dnes všetko, uvidíme sa na budúce.